Takže tu je TVR, alebo televízia TV Roma Požomatár a vedľa mňa je veľká hviezda Vlado Boys, a.k.a. Vlado Polakovič, to je jeho vlastné meno. Tu nás sme v Trnave v jednom podniku. Pozdravujem. Takže čau Vladík, ahoj. Čau, pozdravujem vás, čau. Chcem sa ťa spýtať, aký bol ten minulý rok a čo vlastne v tomto roku? Fú, minulý rok bolo strašne toho veľa. Ako ste mohli vidieť, nahrávky z PAT, rôzne spolupráce. No a teraz, keď pambičko dá, tak budú ešte väčšie, čo sa chystá teraz do roku 2024. Máme tam, prezradím to, nech sa ľudia tešia, máme tam spoluprácu s Janom Bendikom, potom tam mám spoluprácu s romskou kráľovnou Monikou Rigo, rozrobené, ktorá vyjde už tento mesiac von. A stále akcie a ďalšie moje pesničky, na želanie pesničky, akcie, chvála Bohu. No to sa ja veľmi teším, to je úplne perfektné. Ja viem, že toto, čo si teraz povedal, že to je len pár vecí, takže všetci sa tešte, budú úplne bomby tento rok a tak asi aj perfektne začne ten rok 2024 pre všetkých milovníkov romskej hudby, lebo len tie dve mená, ktoré si povedal, sú úplne obrovské. Mne, ja sa veľmi teším z toho, že vlastne si aj takého, si priekopník aj takého nového štýlu, kedy sa spája vlastne romskí reperi vlastne s trnavským štýlom, lebo ty si ho momentálne súčasne je jeden z najväčších predstaviteľov, respektíve líder toho trnavského štýlu, že spolu vlastne kombinujete takýto štýl. Chystáš niečo aj sám, že ty si pozveš na svoje projekty nejakých ľudí? Samozrejme, ako si to povedal, zase mám ďalšieho repera Mega M, určite poznáte. Mega M, máme dohodnutú vynikajúcu skladbu, už možno tento mesiac. A ďalších veľa, ako som povedal, chcem mať taký projekt, už minulý rok som to trošičku načal, teraz som nedávno vydal s Peťom Mákom City Boys Trnava skladbu, takže takto si budem stále pozývať niekoho a samozrejme aj sám. To je úplne perfektné, lebo naozaj veľmi veľa ľudí čisto iba robí kavery, ale ty vlastne robíš aj svoje vlastné pesničky, čo je v dnešnej romskej hudbe, respektíve v rompope, je to také veľmi zvláštne, tak jak som povedal, takže ja ti za to úprimne z celého srdca ďakujem, Vlado. Čiže Vlado Boys, jedna velikánska hviezda, ale okrem toho, aby sme na to nezabudli, a všetci, ktorí to vydržali pozerať až sem, a tomu verím, že určite áno, takže chcem sa ťa spýtať, ty a deti, viem, že si začal minulý rok projekt s detičkami a čo sa vlastne deje? Čo sa deje? Zobrali nám priestor, to som tedy dával aj na sociálne siete. Hlásili sa mi, mal som za začiatku málo detí, 5, 6, 7, 8, zrazu 15, zrazu 18, zrazu 24. 24 ľudí, už som potreboval veľký priestor, zohnal, zobralo nám mesto. Zohnal som, pýtali veľký depozit. Zohnal som, vadilo, že som cigán. Chápeš to, je to také, ale určite teraz mám ponuku zo školy, u nás v Lohovci, a pani mi dáva pekný priestor na základnej škole, vlastný kabinet, budem tam mať všetko, nie že by som bol nejaký učiteľ, ale skrátka to robím pre deti, ja robím to pre seba, akože hobby, a samozrejme môjho syna do toho zapájam, ktorý bude hrať klavír, bude spívať nám druhé hlasy, už aj moja dcera Jasminka, takže vážení, kľudne, už teraz, jak vidíte video, môžete napísať vaše detičky, ktoré budú chcieť, kľudne mi napíšte, není problém. Takže sami ste počuli, že v Trnave vzniká veľmi kvalitný, nádherný detský zbor pod vedením Vlada Polakoviča, čo je úplná bomba. Držíme ti palce a za všetkých divákov našej televízie, Vladko, a samozrejme aj za mňa, aj za ďalšieho Vlada, ktorý je teraz za kamerou, ti chcem
len toto povedať. Prajem ti veľa zdravia, veľa šťastia, božského požehnania. Nech sa na teba Pán Boh usmieva, na celú tvoju rodinu, na teba, na všetkých ľudí, ktorí sú okolo teba. Vladenko, drž sa a nech tento rok 2024 je pre teba naozaj úspešný a nech objavíš veľmi veľa aj talentovaných detičiek. Prajem zo srdca. Ďakujem aj ja a ďakujem za pozvanie. Ďakujeme. Čaute. Čau, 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 čau.